Pod Urpínom sa budúcu sezónu najvyššia futbalová liga hrať nebude. Do konca súťaže zostávajú ešte dve kolá, no rozhodnuté je už teraz. Som z toho strašne sklamaný, lebo ja ako odchovanec mňa sa to strašne dotklo a týka sa ma to veľmi a bohužiaľ je to realita a budeme hrať druhú ligu. Po prehratom zápase s Trenčínom, ktorý sa stal slovenským majstrom, sa posledné nádeje na záchranu rozplynuli. Je to smutné, že krajské mesto vlastne nebude mať futbalový tím v najvyššej lige. To fungovanie klubu asi nebolo najideálnejšie. Je to dosť smutné, keďže v hokeji sme pomaly boli, respektíve sme boli v finále a tuto futbal skončil tak, ako skončil. V časoch najväčšej slávy podporovalo klub plno fanúšikov a celé mesto žilo futbalom. Hlavne ten prvý ročník 2003 bola taká eufória, postupilo sa z druhej ligy do prvej, do najvyššej súťaže a ľudia boli v očakávaní a zaplňali štadióny a takisto sa podarilo vyskladať kvalitné mužstvo, ktoré bojovalo až do posledného kola o titul. Mieli k tomu iný prístup a mieli srdíčko, lebo ho chteli hrať. A když hrajete a ste dobrí, robíte to srdcem, tak peníze prídu. Nemôžete chtít peníze a nedelať to srdcem. To nejde. Aj Trnava, keď tu hrala, tak ľudia boli po stromoch. V prvom rade bol kvalitný kolektív, či už počnúť starých hráčov, stredná generácia, ale aj mladí chlapci. Samozrejme, burcujúcim elementom bol tréner Laco Molnár a takisto v klube všetko klapalo tak, ako malo. Najvyššia futbalová súťaž do takého mesta, ako je Banská Bystrica, patrí. No je otázne, kedy a ako sa na prvoligový trávnik vráti.